OK, Lucie, prosím ťa, daj sem Tlakovi odvez. Dobre, jasné. Prečo ste sa s kolegom tak doriadili, pán Hrnčiar? Nechce sa mi o tom rozprávať. No nemusíte, ale kolega vás za to dá pravdepodobne na súd. A ja dám jeho. Prašil mi babu. No, ako som sa v minulosti dozvedela, tak to nie je trestný čin. Ale trestný čin je ublíženie na zdraví. No. A on mne neublížil na zdraví? Mám rozrezanú tepnu, dorezanú celú tvár. Mali by ste sa zažalovať navzájom, to by bolo super. Práňa. Ale neviem, že či vám to vráti babu. A tá dotyčná slečna, ona čo hovorí na ten váš súboj? Je to v pani. Počkať, teraz ma to začalo veľmi zaujímať. Kto to je? Kolegyňa vydatá. Dobre, ja sa strácam. Za koho? Za svojho muža predsa. Počkajte, takže váš kolega, ktorého práve dávajú dokopy na sále, vám ukradol vydatú babu? Takže ona je v manželstve nešťastná. Aj tak? A ona teda bola najskôr s vami a potom s ním, či... Veď toto. Ona bola s nami oboma. Len sme o tom nevedeli. Aj, príležitostný sexing medzi lunch breakmi a videohovormi s korporátom. Haló. A vy sa môžete takto baviť so svojím pacientom? A vy sa môžete takto pobiť s kolegom? Ukludni sa, áno. Stále mi uniká pointa. Teda rozuzlenie. Manžel je nevyhovoval. Chcela sa rozvriesť. Povedala, že bude iba so mnou. Tak sme si dohodovali stretnutia. Tak. Lenže to isté robila asi aj s ním. A ako ste sa vlastne dopracovali k celej pravde? Nebolo divné, že sa môžeme stretávať iba útorky a piatky. A že stredy a štvrtky mala pre neho. Ja je tak, že vy ste si pomýlili dátumy a načapali ste sa navzájom. A ja som bol vážne v tom, že dnes je útorok. Tak som došiel do kuchynky. Takže v kuchynke. A nebol útorok.